Príjemné dobré ráno z Vysokých Tatier, z miesta, ktoré obľúbené nielen pre turistiku, ale pozrite aj pre romantiku. Za nami je práve svadba. No a jenom nedaleko tohohle kostelíka se jdeme, Kika, podívat na jeden takový skoro nově postavený apartmánový komplex. Sme apartmanový dom, ktorý sa nachádza v lokalite Nový Smokovec, ktorá je veľmi tichá, kľudná, vhodná pre rodiny s deťmi, ale aj vyhľadávajú nás často aj dvojice. Apartmanový komplex má celkem 8 klasických a 2 mezonetové apartmány. Číslo 21, to by měl byť ten klasický. Tady vidím hnedka plně vybavenou kuchyňskou linku. Tady je koupelka a tady musím opět zmínit, každý apartmán má svoji vlastní pračku. Obývací část, to by měla být ložní část, ano. Babská jazda? Ano. Dve babi. Jasná. Babi, na rovinu, čo je výhoda úprimne takej babskej jazdy? Tak to je ťažko povedať. Zábava. Že nás nikto neobjede. Čo chceš, kedy chceš, ako dlho chceš, s kým chceš. Nepovie ti ráno o 6, že vstávať a ideme na hrebienok a šlapať, hej, nie, že... Nie. Dneska ráno sa nám to podarilo tak o 11. zhruba. Apartmány sa mi moc líbí. Myčka, pračka, komplet nádobí, ale i krásny nový nábytek. A ja hodnotím pokoj ako 5 hviezdiček z možných 5. Moje oblíbené zákulisí kuchyne. Dobrý deň. Vy budete určite pán šéf-kuchář. Co vy vaříte? Pripravujeme si udenú kašku, kohutí vývar. Ako sa obsluhujú tak správne hostia? Čo je také najdôležitejšie? Povedz, čo si ty myslíš ako profík? Ako profík ja si myslím, že žena samozrejme má byť prvá obslužená, deti a... Potom muž, a keď nezabudneš. Keď nezabudnem, hej. Sú Slováci romantickí? Áno. Mali sme tu aj žiadosti o ruky. Mm-hmm. Dobre, a ako chlapi slovenskí tuto u vás žiadali babi o ruky? Povedz. Veľmi tak jemne. Nie sú extravagantní, by som povedala, ale že sú veľmi romantické, majú to radi v súkromí a nepreháňajú to veľmi. Ja bych chcel poslať veľkou pochvalu do kuchyne, pán kuchaři. To jídlo je famózní, krásne vypadá, navíc veľmi príjemné posedenie na terase a ja nemôžu hodnotiť inak ako 5 hviezdiček z možných 5. Vysoké Tatry, příroda, turistika, hory, no a jenom několik metrů od hotelu se nachází tato lanovka na hrebienok. A ja hodnotím lokalitu ako 5 hviezdiček z možných 5. Aké bude teda celkové hodnotenie? Výborné apartmány, krásna lokalita, taký jednoznačne prošiel. Ja mám inak pocit, že o chvíľu nám začne pršať, tak sa ideme radšej schovať. Krásne ráno! Ja blesky odpuzujú, nepřitahujú. Nevieš, čo sa tu deje českým turistom? Pršať s šťastím.